Dobrý den, ahoj všem. Moje jméno je Broňa Bráníková a jsem obchodní partnerkou projektu Nakopni svůj marketing, což je virtuální reklamní a marketingová agentura. Dnes se v našem podcastu podíváme na zajímavé téma, které se věnuje tomu, aby vás zákazník s nás našel. A to téma se jmenuje konzistence obsahu. Já vítám Jitku Tazberíkovou, s kterou spolupracujeme už delší dobu a poprosím tě, Jitko, řekni nám o sobě jenom pár slov. Kdo si, co si, čemu se věnuješ, co je tvoje specializace? Ďakujem za úvod, Broni, všetkých pozdravujem. Tak Jitka Tazberíková a venujem sa strategickému produktovému marketingu. Mám skúsenosti pomerne dlhé z veľkých značiek, ako je Hellmann's, Nasivin a Sterimar a posledných 5 rokov sa venujem stredne veľkým a menším firmám a vlastne tiež strategický marketing, produktový marketing a plánovanie marketingových aktivít a ich realizácia, alebo teda vedenie ich realizácie. Takže pôsobím vlastne ako externý marketér v súčasnosti. Skvělé, já mám na tebe dobré reference a hlavně vím, že jsi velmi zkušený člověk, který ví, jak na konzistenci obsahu. Proč vlastně nestačí 1, 2, 3 dobré příspěvky, ale proč by vlastně veškerý obsah, který značky produkují ve své komunikaci, proč by měly být konzistentní? Řekni nám to trošku klidně ze široka, ať víme. Tak konzistencia vlastne značka, totižto sa na trhu prejavuje nie iba akoby jednotlivo, ale vlastne zákazník to vníma ako celý trh, nie iba tú jednu značku. Konkurencia vo väčšinou býva teda pomerne široká, že tam na tom trhu rozhodne nie sme ako značka sami a musíme sa nejakým spôsobom s tým konkurenciom vymeziť. Proste, aby sme správne odprezentovali my sami seba, my ten náš produkt a my tú našu službu. Tým spôsobom vlastne, aby to ten zákazník pochopil, aby ho to zaujalo a aby si nás ľahšie našiel. A u toho obsahu vlastne jedna téma je vizuálna konzistencia, vôbec akoby grafická konzistencia celej komunikácie, to je akoby téma sama o sebe a vlastne tá obsahová na ňu pomerne dosť nadväzuje, pretože vlastne v tej obsahovej zase sa bavíme o tom, nie ako to chceme zdeliť, ale čo chceme presne zdeliť. A každá služba alebo výrobok alebo nejaký ten produkt na trhu má nejaké svoje nejakú charakteristiku alebo nejaký popis, akým by sme ho vedeli predstaviť tomu zákazníkovi. A vlastne čím sa nám podarí viac vystihnúť tú podstatu a tie benefity, ktoré vlastne ten produkt prináša, tak vlastne tým budeme pre neho zrozumiteľnejší pre toho zákazníka, tým ľahšie vlastne pochopiť, čo mu chceme zdeliť a tým ľahšie si potom nájde tú cestu k nám. Takže ako úplne prvé, čo vlastne robíme, keď hľadáme tie základné predajné argumenty alebo nejaký ten textový súbor, vlastne, ktorý potom používame naďalej, alebo súbor textov skôr, že vlastne potrebujeme si nejakým spôsobom povedať tie základné benefity a tie základné pridané hodnoty toho produktu samotného. A potom sa pozrieť na konkurenciu a porovnať si vlastne, čo sú naše klady alebo silné stránky a čo sú jej silné stránky a nejakým spôsobom sa dokázať voči nim vymedziť. Čiže vlastne akoby nájsť tam nejakú tú odlišnosť, ktorá vlastne nás odlíši od konkurenčných výrobkov a vyzdvihne vlastne nás. To znamená, taký príklad, ja neviem, prevádzkovateľ internetu tvrdí, že je najrýchlejší internet v regióne a my keď sme druhý za ním a nie sme najrýchlejší, tak proste nemôžeme hovoriť, že sme rýchli. My proste budeme hovoriť, že sme napríklad, že máme pohotové služby v prípade výpadku, alebo že vo chvíli, keď proste, že máme výborný servis, alebo rýchle dodanie, alebo že vám to rýchlo zapojíme, alebo nejaké ďalšie, proste vymyslieť akoby niečo iné, čo nie je ešte doslova zabrané. Takže chápu to tedy správně, že je potřeba si najít nějakou unikátní konkurenční výhodu, aby jsme vlastně neříkali to samé, co naše konkurence? Presne tak. Ide vlastne o to, aby sme našli niečo, čo je pre nás ako pre našu značku alebo službu unikátne a čím sa dokážeme odlišiť od tých ostatných. A povedať to vlastne spôsobom, ktorý toho zákazníka, ktorý vlastne on pochopí a zároveň ho to zaujme. A u tohoto je ešte podstatné, hlavne o takých tých technickejších oborov, nehovoriť až moc technicky, ale držať sa proste toho tak, aby ten zákazník z toho pochopil priamo ten benefit. Napríklad, a to je zase príklad z mojej praxe, Nasivin je sprej do nosa.
a ktorý vlastne spôsobuje to, že vám vlastne sliznica, potom sa vám lepšie dýcha. Je to dekongestant, a ktorý má nejaké svoje farmaceutické účinky, ale kebyže mu to popíšem zákazníkovi týmto spôsobom, odborným, tak on to nepochopí. Pre neho je podstatné, že mu proste sa mu bude lepšie dýchať. To je vlastne pre neho tá pridaná hodnota, ten správny benefit. Ideme akoby formou nie len popisu takéhoto technického rázu, ale hlavne, aby sme tomu zákazníkovi vlastne predstavili tú službu alebo ten produkt vlastne jeho spôsobom alebo tým, aby sme ako vyriešili v podstate jeho problém. Pretože on tým, že si nás kúpi alebo akoby tým, že vlastne si nás objedná alebo nejak proste nás chce kúpiť, tak vlastne tým rieši nejakú svoju, kupuje si zájazd, chce si užiť krásnu dovolenku, kupuje si, ja neviem, chrumkavý chlieb v pekárni na rohu, pretože je to domácej výroby. Kupuje si, ja neviem, detské topánočky, pretože dieťa má ploché nohy a tieto topánky mu to napríklad nejak eliminujú alebo niečo podobné. A my vlastne akoby čím presnejšie popíšeme to vlastne, čo akoby tým ten zákazník získa, ten benefit, alebo ten užitok pre neho, doslova užitok pre neho, tak tým viacej nás bude potom on počúvať. Vlastne tak je to vlastne od zákazníka, ale zároveň sa musíme odlišiť do tej konkurencie. Vlastne akoby fakt vystihnúť to, čo je pre zákazníka podstatné a zároveň iné od konkurencie. Je to trošku oriešok, pretože vlastne komunikácia, alebo takoby konkurencia takisto komunikuje asi dosť a vtedy ako naozaj na mieste urobiť si nejaký prehľad toho, akí sú konkurenti, čo majú za podobné výrobky a čo presne u nich komunikujú, aby sme sa od nich nejakým spôsobom dokázali odlíšiť aktívne. Super. Dá se sestavit nějaký jako manuál nebo nějaká kuchařka, abychom vlastně, když ve firmě, v menší firmě nepracuje jenom jeden člověk, který přichází do kontaktu s komunikací benefitů nebo obecně komunikací služby, dá se nějakým způsobem sestavit materiál, který nám v tom pomůže? Určite dá. Pri vizuálnej identite sa robí tzv. Grafický manuál alebo brand manuál a dá sa urobiť v podstate niečo podobné aj na texty. Také tie základné texty, ktoré potom tá značka používa v komunikácii úplne všade. To sú vlastne texty, ktoré slúžia ako taký výcud z toho najpodstatnejšieho, čo akoby chceme zdieľovať. A pokiaľ sa budeme držať týchto textov, tých základných, tak vlastne neurobíme v tej komunikácii potom ďalej chybu v tej konzistencii. Ide o to, že samozrejme tých kanálov komunikačných je mnoho. Na webe je priestoru dosť, dá sa rozpísať, dá sa proste využívať podstránky, sekcie a tak ďalej. Na billboarde je toho priestoru oveľa menej, tu sa potrebujeme ten text výrazne viacej zhustiť. Potom sú komunikačné kanály typu sociálne siete, kde máme 2 príspevky napríklad týždenne a zase môžeme to proste rozvetviť tú tému, aj viacej do hĺbky, až akože z rôznych uhlov pohľadu a podobne. Ale keď sa drží tá jedna komunikačná linka, taká tá hlavná správa, taký ten tzv. Key message, tá hlavná správa toho celého vzdelenia, len sa trošku akoby twistuje, alebo rozvetuje, alebo naopak zmršťuje tá komunikácia okolo toho, tak je to skvelé. Proste vystihnúť ten hlavný úžitok pre toho spotrebiteľa a ten vlastne potom pretavovať v rámci tej komunikácie do rôznych vzdelení, ale v podstate tá kľúčová message, tá kľúčová správa je vlastne z toho tá istá. A keď sa nám podarí vlastne udržať toto naprieč tou komunikáciou, tak je to vlastne hodne veľká výhra potom pre tú konzistenciu a pre takú ucelenú správnu komunikáciu značky. Lebo totiž to zákazník nás nevníma tým, že by nás vyslovene čítal, počúval. Proste jednak samozrejme vníma tú vizuálnu identitu, to znamená, v akých sme farbách, aké máme logo, aké fonty používame a vlastne ako to celé vyzerá, ale vníma aj to, čo mu chceme vlastne zdeliť, ten obsah toho celého. A ten pokiaľ si držíme tú komunikačnú líniu jednotnú, len ju vlastne akoby obmieniame v rámci tých kanálov, tak je to potom vlastne dobre urobená komunikácia. To je vlastne tá obsahová konzistencia a tá jednotná obsahová identita značky. Takže vlastně stručně nebo zjednodušeně by se dalo říct, že naše komunikace by měla mluvit stejným jazykem, nebo naše slova některé značky by měly být stejným jazykem, i přesto, že se vyskytují vlastně na různých místech, na sociálních sítích, na billboardech, u operátorů na lince a podobně. Takže by to mělo vše dodržovat jednotný styl, jednotnou strategii. Je to tak?
Presne tak. Tam je vlastne dobré, keď vlastne v rámci toho základného textového manuálu, keď to tak nazveme, alebo obsahového manuálu tej značky alebo tej komunikácie, keď máme nejaký, tak vychádzame samozrejme názov produktu, to je prvá vec, a vlastne nejaká tá hlavná pridaná hodnota, keď sa pretaví do claimu alebo sloganu, ktorý sa potom vlastne používa ďalej. Ten môže zaznievať naprieč kompletne celou komunikáciou. Môže byť súčasťou nejakých vizuálov, súčasťou televíznej reklamy, súčasťou kľudne reklamy v rádiu, alebo na billboarde, alebo len keď máte nejaký menší banner nad obchodom zavesený, alebo niekde nad, keď ste kaderníctvo, alebo nejaká nail service a podobne, čokoľvek proste, čo máte akoby fyzicky, nejakú predajňu alebo nejakú prevádzkovnú, provozovnú, tak vlastne tam sa potom dá využiť toto, keď to máte jednotným spôsobom nejak akoby ucelené. U tej obsahovej identity, alebo vlastne takto, tá hlavná správa, alebo to hlavné vzdelanie musí byť jednotné. Určite podľa priestoru vlastne v tom kanále, či už to sú sociálne siete, alebo ten billboard, alebo čokoľvek iné, ten priestor je potom rozdelený, takže vlastne akoby tam sa potom dá hrať s tým textom. A je určite dobre, keď sa používajú podobné, alebo ešte lepšie rovnaké slovné zvraty, alebo nejaké také, akože proste fakt mať pár základných vied, ktoré používate vlastne všade. Nájde ich užívateľ na webe, nájde ich potom na sociálnych sieťach, potom uvidí niekde vysieť nejaký banner, tam si ho zase prečíta to isté vzdelenie, potom príde k tej vašej predajni, tam si sa uvidí na nejakom banneri, fyzickom myslím napísané, alebo kamkoľvek vlastne on sa pohne a narazí na tú vašu firmu alebo na váš produkt a uvidí tam to isté vzdelenie, to kľúčové vzdelanie, tak vlastne tým skôr ho zaregistruje. Tým skôr vlastne sa s ním nejak identifikuje a vlastne tým skôr si vás zapamätá. Okrem teda toho, že vás vidí stále v tých istých farbách a s tým istým logom. Je totiž to zistené, že na to, aby ste zaujali nejakého nového zákazníka, tak on vás musí vidieť v rôznych kanáloch minimálne 6 krát, aby vôbec zvážil, že buď urobiť nejaký nákup, alebo že vôbec akoby zváži nejaký nákup, že vlastne to ešte nie je akcia, že už kupuje rovno, ale že vôbec zváži to, že by vôbec do toho nákupu chcel ísť. Takže tie rôzne kanály určite akoby majú zmysel, ale čím konzistentnejšie to naprieč tými kanálmi vlastne máme, jak to grafické a vizuálne, tak vlastne aj to obsahové, tak tým je to z hľadiska tej brand identity určite lepšie a jednoduchšie. My vlastne sa s týmto snažíme ísť tomu zákazníkovi čo najviac na ruku, aby nás čo najľahšie našiel, aby nás čo najľahšie proste identifikoval a prečítal a tým sa mu vlastne ľahšie vsunieme do toho podprahového vnímania tých značiek. Chtěla jsem se zeptat, Jitko, dá se tohleto dosáhnout i u nízkorozpočtové komunikace, i u nízkonákladové komunikace v malých kampaních, nebo je to ještě důležitější? Myslím si, že to je ešte dôležitejšie, pretože vlastne to, aby ste dodržiavali ten obsahový manuál, v podstate nič nestojí. Vy keď si ho raz zostavíte na začiatku, že vlastne máte tú značku nejak popísanú, že ten výrobok má nejaké benefity, proste užívateľ ho nejakým spôsobom využíva a čo akoby ten užívateľ z toho má. Keď si toto raz zostavíte na začiatku, ako sa chcem ja komunikovať ďalej a potom to dodržiavam, tak vlastne tým ľahšie sa vám to naopak bude robiť. Že ono je to vlastne ako také vodítko aj pre všetkých ďalších, ktorí vlastne do toho obsahu zasahujú. Ak máte napríklad u menších podnikateľov väčšinou stojí nejaký jeden web, potom sú tam sociálne siete a vlastne ten web je taký ten stacionárny, taký ten stabilný, ktorý vlastne má tie texty ako nejak dostavené. A pokiaľ tá ďalšia komunikácia vychádza z textov na webe, tak vlastne už máte nakročené ako k tej obsahovej konzistencii, že vlastne v tej chvíli už dodržiavate vlastne to isté. Čiže predstavte si, že ste užívateľ, alebo že ste proste váš potenciálny zákazník, ktorý si nájde, vyrábate napríklad, pomôžeme s nejakým príkladom, Broni, prosím, vyrábate napríklad, ste napríklad tá pekárňa na tom rožku, proste máte tie chrumkavé rohličky a vypečené housky a výborné koláčky a tak ďalej. A teraz chcete predávať, alebo proste ste na internete, chcete zaujať proste tú cieľovú skupinu aj cez sociálne siete, máte webové stránky a na nich máte nejakým spôsobom zostavené tie texty. V čom ste dobrí, ako u vás chutí to pečivo, v čom ste domáce ingrediencie a podobne a podobne.
A teraz ale ten človek väčšinou nevidí prvý váš web. On vidí prvý nejaký banner na internete, alebo vidí prvý nejaký post na sociálnej sieti, alebo vidí prvý úplne nejaký iný formát tej reklamy než ten web a vlastne potom ho to na ten web privedie. A keď ho navnadíte v tom banneri alebo v tej sociálnej sieti na napríklad čerstvé pečivo alebo domáce ingrediencie, tak potom musíte to isté hovoriť aj na tom webe. Pretože vlastne on si vás na základe niečoho nájde a keď potom tento benefit, ktorý vlastne pre neho je kľúčový, pretože preto asi kliká, lebo tam máte čerstvé ingrediencie, a keď ho akoby toto vlastne naláka na ten web a tam to nájde znova, tak ho to utvrdí v tom, že to tak naozaj bude, že vlastne akoby našiel vlastne to, na čo naozaj klikol. A je to vlastne zjednodušenie vlastne pre toho zákazníka a zákazník má tých vnemov a podnetov na internete strašne moc. My vlastne čím to viac zjednodušíme, tak tým je to pre neho jednoduchšie a pre nás zase potom lepšie, pretože vlastne si nás lepšie zapamätá tým pádom. A vlastne tá konzistencia v tomto znamená, že jednak sa prezentujem ako značka, ktorá naozaj vie, čo hovorí a vie, čo nabízi, ale zároveň vlastne sme pre neho oveľa viac čitateľnejší pre toho spotrebiteľa. Vlastne komunikujeme na neho jednoduchým jazykom, on keď sa naučí tých pár slovných zvratov, ktoré si zažije vlastne u nás s našou značkou spojených, tak vlastne potom sa mu to oveľa jednoduchšie s tým identifikuje ďalej. Takže áno, pre menšie firmy je to v podstate niečo ako nutnosť a pritom to vôbec nestojí veľa, stačí mať akoby na začiatku dobre urobený ten obsahový manuál. Vlastne u neho potrebujete vedieť, čo je to vaše najväčšie know-how alebo akoby ten najväčší benefit toho vašeho produktu alebo tej vašej služby. Ten pretaviť do vhodného textu, ktorý bude zaujímavý vlastne pre toho spotrebiteľa a zároveň iný od konkurencie. A vlastne na základe tohoto zostavíte ten obsahový manuál. Perfektní, takhle to dává naprosto smysl. Často se setkávám s tím, že při snaze vlastně systematizovat práci ohledně marketingu nebo komunikace, tak často klienti mají takový jako protiargument, že je to zbytečná práce, kdy to přece ví veškerá strategie nebo veškeré tyhle ty systematické věci jsou ne vždy úplně jako dobře přijímány. Nicméně, tady se nám přesně potvrdilo, že vlastně tahle ta práce rozhodně není práce pro práci, naopak vnímám to jako obrovské zjednodušení, protože když si vlastně už v začátku ta značka nebo ten nový projekt vlastně definuje nějaké pravidla, samozřejmě key message nebo tu hlavní konkurenční výhodu nebo benefit, pak si definuje pravidla, jakými cestami bude komunikovat nebo mluvit o té své službě, tak pak už vlastně v úvozovkách nemusí přemýšlet a třeba může outsourcovat tuhletu službu od někoho a sám se může věnovat tomu svému hlavnímu podnikání. Že je to tak? Presne tak a vlastne ono to ešte pomáha vo chvíli, keď je do toho zapojených viacej ľudí, napríklad externistov, ktorí to pomáhajú robiť sociálne siete, dajú sa PPCčke, dajú sa robiť na weby a tak ďalej. Tak keď sa robí akoby jednotný tento obsahový manuál, on sa v podstate potom používa ako súčasť toho zadania. To znamená, nájdem si niekoho na sociálne siete, alebo chcem akoby urobiť nejaký redakčný plán a ten človek dostane ako základ tento obsahový manuál a tohoto sa musíš proste držať. Toto sú vlastne naša key message, toto sú naše hlavné predajné argumenty, toto sú naše hlavné užitky pre zákazníka, toto komunikujeme vlastne naprieč všetkými kanálmi a ty sa tohoto prosím ťa drž, iba to viacej rozvíjaj. Takový výborný základ aj pre toho ďalšieho človeka, ktorý do toho je zapojený. A ešte ma napadla od tohoto jedna vec. Jednak je akoby samozrejme dôležité, aké tie texty sú, to znamená, o čom hovoríme. Ale druhá vec je trošku forma a formát toho textu. A teraz nemyslím fonty a farebnosť, ale myslím ako skôr tón toho textu. Sú značky, ktoré, ja neviem, napríklad v tej farmácii by sme ťažko asi uspeli, keby sme boli odľahčení a úplne ako funny a úplne ako taký tý cool a chill a tak ďalej. Naopak zase medzi mladými neúspejeme, keď budeme sa tváriť strašne seriózne. Takže vlastne ten tón značky a vlastne to, ako hovoríme, či sme len seriózni, alebo sme na vtipe založení, alebo máme taký odľahčený štýl, alebo ideme myslím akože drzým spôsobom na toho zákazníka, alebo sa nemažeme s nejakými tvrdšími slovami v tej komunikácii. Akoby každá tá značka vlastne má tým svojim charakterom aj nejaký ten
charakteristický spôsob komunikácie, tak ako vlastne každý človek nejako komunikuje a akoby je to potom už pre neho prirodzené, tak by to vlastne mala mať aj tá značka. Takže nie iba ten súbor textov, čo chcem komunikovať, ale aj ako chcem komunikovať. A toto sa veľmi vyplatí mať, hlavne pokiaľ mám tých kanálov viac, pokiaľ mám ten web a k tomu sociálne siete v zmysle na Facebooku nejak, na Instagrame nejak, ešte k tomu, keď som niekde na TikToku, alebo do toho mám ešte ďalšie formy komunikácie, tak je fakt mať dobre nastavené to jednotným spôsobom. Jak ten obsah, tak vlastne aj tú formu. Či chcem byť naozaj tá zábavná kamarátka pre niekoho, tu si ma tam nájde, alebo chcem byť ten seriózny poradca, alebo chcem byť, ja neviem, akoby fakt proste nastaviť si to tak, aby to charakterizovalo tú značku. Aby to vystihovalo vlastne aj ten segment a aj všetko ostatné. Zajedno vystihovalo tu značku, ale určitě tady se dotkneme tématu, které si rozebereme pak někdy v dalším díle, a to je cílová skupina. Ale velmi stručně tohleto je velmi důležité dát do souvislosti, že ta tonalita komunikace nebo těch sdělení je vlastně důležité napasovat ji na cílovou skupinu, která opět je to jedna z achillových pat mnoha firem, mnoha značek, které vlastně chtějí v uvozovkách prodávat všem a tím pádem se snaží prodat nikomu. Je to tak? Áno, presne tak. Tá cieľová skupina vlastne je ešte predtým, než sa pustíme do nejakej tvorby tej identity, či už vizuálnej alebo obsahovej. My vlastne musíme najskôr vedieť, samozrejme, čo predávame, ale hlavne komu to predávame. Že vlastne podľa toho, kto je náš zákazník, tak vlastne tak potom pasujeme aj tú komunikáciu, aby sa to jemu trafilo do jeho vkusu, do jeho vnímania, do jeho rozpoloženia, pokiaľ ide o nejaké serióznejšie značky a podobne, že vlastne mali by sme akoby hovoriť takou rečou, aby vlastne ten zákazník z tej našej cieľovej skupiny pochopil, čo mu chceme zdieľiť, aby sme vlastne mierili presne na neho. U tohoto, a cieľová skupina je vlastne vôbec téma asi úplne na samostatnú kapitolu, pretože to je pomerne široká téma. Určite. Aj akoby význam tej cieľovej skupiny a vlastne ako si ju nájsť, zostaviť persóny a podobne, takže ako tam sa určite dá s týmto potom diskutovať viacej. Ale ide vlastne o to, aby sme celý čas počas plánovania tej komunikácie mali pred sebou jednak čo chcem predávať a druhá k komu to chcem predávať. Pretože vlastne mať pred sebou zvizualizovaného toho môjho cieľového zákazníka hrozne pomáha aj nastaveniu akoby toho obsahu samotného, sa s tým lepšie identifikujem. Keď predávam, ja neviem, sušené mlieko pre kojencov, typu Sunar alebo niečo podobné, tak musím trošku sa navnímať do toho, ako to akoby vníma tá matka, alebo ten otec toho novopečeného, alebo teda ten novopečený otec. Že vlastne oni sú tí, ktorí kupujú tie veci a ja musím sa napasovať vlastne do ich rozpoloženia, do ich potrieb v tej chvíli, do ich toho, čo vlastne oni v tej chvíli riešia. Oni asi nebudú riešiť krásny fancy obal a super zvučné meno, ale ide im o to, aby to bolo fakt kvalitné, aby to bolo čisté, proste dokonale skoro až pre to dieťa po tej kvalitatívnej stránke. Toto je pre nich to podstatné. Takisto potom sú rôzne značky, ktoré zase riešia úplne iné atribúty, ktoré zase riešia veci, aby to bolo práve fancy, aby to bolo cool, aby to bolo čo najmenej seriózne, keď sú rôzne, nenapadá ma asi teraz žiadna konkrétna značka, ale určite ich je mnoho. Mňa napadá Angry Birds napríklad. No, áno, to je napríklad, no. A to je zase o tom, že vlastne podľa toho, koho mám v tej cieľovej skupine, tak možno zvoliť potom aj ten tón tej značky. Práve napríklad Angry Birds majú taký ako viac drsnejší spôsob komunikácie a je to super, lebo vlastne týmto to akoby skôr chytí tých chlapov za srdce, sa mi chce povedať, hej? No, kdybych řekla něco jiného, označíme Angry Birds v podcastu. Vlastne ide o to, že vlastne, keď tá značka zvolí správne ten tón tej komunikácie, tak sa akoby, a dokáže sa identifikovať s tou cieľovou skupinou a s ich tónom prirodzeným, tak sa im oveľa akoby prirodzenejším spôsobom dostane do toho podvedomia, pretože vlastne si ju lepšie všimnú. Bez pochyby. Je to presne o tom. A zase, nie je to nič moc sofistikované. Proste k tej A4 s tými textami základnými sa pripíše, v akom tóne komunikujeme. Cieľová skupina je samozrejme ako must, to musí byť určite dané, ale zároveň akoby ten tón komunikácie, jak moc do vtipov vieme ísť, alebo jak moc seriózny chceme byť, alebo jak moc to vieme, alebo chceme v niektorých miestach odľahčiť. Akoby ten tón komunikácie je v podstate
asi podobne, ono je to ako v podstate národne, čo komunikujem, akým spôsobom to komunikujem, ako to celé zvizualizujem, tak to je na hodně podobných úrovniach, si myslím. Jsou to určitě velmi důležité věci. My v některém z dalších podcastů se věnujeme identitě obecně a vizuální identitě separátně, takže doporučuji, podívejte se i na některé další díly. A tady, co se týká konzistence obsahu, Jitko, kdybychom měli říct 2 nebo 3 základní, nejdůležitější věci, které se řetězí k tomuto tématu, co by to bylo? No, nájdete si u svojho produktu alebo služby nejaký popis, ktorý vás výborne vystihuje nejakú vašu najväčšiu pridanú hodnotu pre toho zákazníka, ktorú vlastne vy máte pre neho, ktorú akoby on by mal vnímať, a zároveň to, čím sa viete od konkurencie odlíšiť. Nájsť tam proste to, akoby, aby ste to najviac šli na ruku tomu zákazníkovi a zároveň sa vymedzili voči konkurencii. Ak si toto nájdete, tak vám môžem pogratulovať, pretože ste našli svatý grál, pokiaľ ho potom správne teda uchopíte a budete ako schopní ho konzistentne komunikovať ďalej. Takže ako má toto vlastne ako claim alebo slogan alebo nejaký to hlavné vzdelanie a pod tým stačí pár základných konkurenčných výhod alebo teda predajných argumentov, nazvime to ako chceme, a držať sa vlastne tohoto základného v celej komunikácii, hlavne tá konzistencia potom už je vlastne podstatná. A hovorím, zostaviť to je základ a potom používať to už v podstate nič nestojí. Perfektní. Takže dá se říct, že vlastně si může i firma nebo jednotlivý podnikatel sestavit obsahovou strategii formou jednoduché A4 sám, když se nad tím pořádně zamyslí. Není potřeba úplně sahat za každou cenu po expertovi. Samozřejmě je to efektivnější řešení, rychlejší řešení, sázka na jistotu, ale pak, když by někdo potřeboval šetřit energii, financema a podobně, tak to zvládne sám. Ale největší kouzlo z toho všeho je dodržovat ta pravidla kontinuálně dlouhodobě. Tak, presne tak toto je. To si zhrnula správně. Perfektní. Jitulko, já ti moc děkuju za to, že jsi dneska nám sdílela část ze svého bohatého know-how a doufám, že se tady potkáme i někdy příště. Popřeju ti hezký den, měj se hezky. Ďakujem za pozvanie. Já se s vámi taky rozloučím. Moje jméno je Broňa Bráníková a jsem z Nakopni svůj marketing. Mějte se hezký den.